prišli na túto udalosť, ktorú tu dnes absolvujete, alebo absolvujeme, s tým, že si veľmi vážime, že ste vy sa odhodlali a si ukradli zo svojho času a prišli ste sem na 50. ročník výstavy umeleckej fotografie Zväzu slovenských fotografov. Viete dobre, že nebudem hovoriť to, čo hovoria politici, že ako ten čas letí, a nebudem používať to z češtiny, ten výraz, čo som počul nedávno, ale naozaj čas veľmi letí a pamätám si, ako keby to bolo pred pár dňami, keď sme mali 40. ročník tejto výstavy a už vtedy sme hodnotili, že to má svoj význam. Takže umenie, také moto by som povedal, že umenie není hotové tým, že sa vytvorí, tak ako vy ste vytvorili mnohí z vás tie fotografie, ale umenie musí žiť plnohodnotný život a to nejde bez divákov. Není umenie hotové tým, že ho niekto vytvorí. Musí žiť ďalej svoj život a na to sú potrební diváci. Na to sa musí vystavovať to umenie, musí sa propagovať, musí žiť ďalej svojim životom. To si treba uvedomiť. A preto je dobré poriadanie takýchto výstav, preto to má aj zmysel. No a keď už hovoríme o tom umení, tak trošku sa rozhovorím, aj keď vás nechcem veľmi zdržiavať, ale viete o tom dobre, že ako žijeme dnes dobu, v akých sa pohybujeme spoločenských pomerov, aké sú dnes medziľudské vzťahy, nemusím vám hovoriť, že nie sú ideálne. A viete dobre, že aj postavenie umenia v spoločnosti dnes nie je asi tak zafixované a nemá také ohodnotenie a nemá taký význam, ako malo v dejinách, pretože viete dobre, že keď to zoberiete od starých časov, takže dneska, keď sa hovorí, z čoho vznikol človek z tých moderných teórií a hovorí sa o nejakých Denisovanoch a neandertálcoch, čo všetci dobre vieme a učili sme sa v škole, tak aj sa hovorí, že už aj u neandertálcov sa našli určité známky toho, že sa venovali umeniu a napriek tomu, že to boli neandertálci, že to bola vetva, ktorá sa nerozšírila po zemi, niečo možná splýnulo s tým homo sapiens, ale väčšinou žili niekoľko 100 000 rokov, tieto kmene zanikli a ovládol to človek rozumný, to znamená, ktorého potomkovia sme my, to znamená homo sapiens. Ale už vtedy sa hovorilo o umení, to znamená, umenie už pred, zoberte si Vestonickú Venušu, zoberte si Moravanskú Venušu. Kto sa trošku zaujímate o tieto veci, tak viete, že už to sa pokladá za umelecké prejavy. Nebudem hovoriť o Altamíre, o jaskyniach, nástenných malbách, to znamená pred desiatkami tisíc rokov bolo umenie a bez umenia asi by nevznikla civilizácia a ľudstvo by sa nedostalo na civilizačnú úroveň a neprekonalo by barbariku. Neboli by sme civilizovaní ľudia. To znamená, umenie má veľký význam, to si nikto dneska neuvedomuje. Každý si z toho robí, ako sa hovorí, čo chce. Alebo dáva tomu veľmi malú váhu, či už politici, či tí, ktorí riadia nejaké priemyselné komplexy, či tí ľudia, ktorí, ja neviem, majú iné náplne niečoho, hej. To znamená, každý to tak podceňuje, ako keby to nebolo nič dôležité. Bez umenia asi nebola by kultúra a bez kultúry asi nebol by rozvoj civilizácie možný do tejto podoby, kde sa ľudstvo dostalo. To znamená, asi tieto veci si treba uvedomiť aj pri takejto výstave, ktorú dnes otvárame. No a aby som nehovoril veľmi dlho, lebo asi vás to nebude zaujímať, čo ja hovorím, tak isté, že vy máte úplne iné myšlienkové svety a tak ďalej, ja to rešpektujem plne. Takže by sme si pripomenuli tie fakty. Je to 50. ročník výstavy Zväzu slovenských fotografov, výstavy umeleckej fotografie. Sú to 10 000 fotografií, ktoré sa posudzujú, sú to tisíce autorov, ktorí prispeli do týchto výstav a zúčastnili sa ich. Sú to promo výstavy, ktorých sú viac ako 100 a sú to výstavy, ktoré je skoro 400, to znamená, to sú obrovské čísla, čo vyprodukoval Zväz slovenských fotografov a ešte tu Zlatý fond fotografie, ktorý má tento zväz, kde je viac ako 2500 fotografií, ktoré sú archivované.
To znamená, ja si nemyslím, že to je tak záležitosť taká, že by ju bolo treba podceňovať, alebo že by si to bolo treba brať na ľahkú váhu. To je určitý fakt, ktorý treba v tom kontexte brať, že aj to je do tej mozaiky svetovej fotografie malé sklíčko, ktoré doplňa tú mozaiku obrovskú, pretože viete, že fotografia je súčasť umenia. V 19. a 20. storočí sa etablovala ako druh umenia, ktoré nikto nespochybňuje, popri iných druhoch umenia, ktoré vznikli skôr, povedzme maľba, alebo sochárstvo, tak ale aj fotografia, keď sa vynašla, tak už hneď od začiatku tá fotografia niesla umelecký náboj, pretože už tí fotografi v 19. storočí, keď sa pozeráte na rodinné albumy alebo na čierno-biele fotky z toho obdobia, tak vidíte, že niektorí ľudia to neboli len nejakí fotografi, ktorí by sa živili len tým remeslom, ale už sa tam vyskytovali umelecké určité vlohy a aj zachovali sa určité odkazy od nich, čo sú umelecké skvosty. Pretože boli časy, keď dobré remeslo a umenie nebol medzi tým až taký rozdiel, ako je dneska, keď je priemyselná výroba. To treba v takomto kontexte brať, že keď fotografia sa etablovala v 19. a 20. storočí a v 21. samozrejme, v ktoré teda žijeme, takisto ako nespochybniteľný, veľmi dôležitý faktor umelecký, ktorý má svoju váhu a ktorý má svoje opodstatnenie a ktorý aj prináša spústu umeleckých cennosti a zážitkov do celosvetového kultúrneho umeleckého pokladu ľudstva. To znamená, až my v Zväze slovenských fotografov čo len malým čliepkom prispiejeme k tomu, čo sa nám najviac podarilo, keď sme usporiadali 29. ročník Svetového kongresu fotografického FIA, ktorý bol aj v Ružomberku a veľmi dobre vyšiel a veľmi dobre sme reprezentovali Slovensko. Tak to keď všetko takto si budete sa na to týmto spôsobom pozerať, tak potom sa vám nebude zdať ani zbytočné, že ste sa tu dnes zúčastnili tejto výstavy a ste sem prišli. Samozrejme, že tu ste prišli aj kvôli tomu, aby prebehlo oceňovanie a aby sa tu povedali presné čísla, aby ste mali, ja neviem, dobrý pocit, že ste boli správne ocenení, aby ste mali dobrý pocit, že svojou účasťou ste prispeli k tomu, že Zväz slovenských fotografov má tedy miesto na tom kultúrnom poli a že tie výstavy prebiehajú z tohoto zväzu v mnohých mestách na Slovensku, desiatkách miest aj prebehli aj v cudzine, že sa tejto výstavy zúčastňujú nielen ľudia z mnohých miest Slovenska, ale aj z cudziny, veľakrát sú obsadzované tieto výstavy a že máme veľmi dobré zväzky so Českým fotografickým zväzom, ktorý absolútne tedy má s nami takú družbu a také súznenie, že keď my sme urobili Tamapo, to znamená, ktorého teraz 12. ročník je priradený k tejto udalosti, 50. ročníku výstavy umeleckej fotografie, tak aj oni si potom urobili Českobudějovický mapový okruh a tak ďalej. Tie styky sú veľmi intenzívne, čo je veľmi dobré, pretože sme žili v Československu a tento Zväz slovenských fotografov nadväzoval ešte aj na tie časy, keď ešte republika nebola rozdelená, pretože vznikol, do Ružomberka prišiel, myslím, v roku 1998, až si dobre pamätám, 96 a on vznikol v roku 1968, to znamená, to bola Československá republika. Takže takto to treba brať všetko. Takže ja vám prajem, aby som už vás toho nezdržiaval, aby ste sa cítili v Ružomberku dobre, aby ste si tedy odniesli zaslúžene ceny, ktoré vám budú udelené, aby ste tedy mali dobrý zážitok a upevnili svoje priateľstvá, pretože vidím, že chodia tu aj tváre, ktoré sa opakujú, ktoré sú nám verné, tí naši fanúškovia. No aby sme sa dočkali aj lepších časov, keď nebudeme musieť, ja neviem, sa báť o účasť a koľko nás bude, to znamená, dočká sa tento proces sa dočká isté aj priaznivejších okolností, keď bude masívnejší, početnejší, ale hlavne je to, že sa udržiava tradícia a to je vašou zásluhou. Takže vám prajem príjemný pobyt v Ružomberku a tak, aby ste mali dobré zážitky a aby ste sa dobre cítili
A aby sa hlavne nikomu nič nestalo, lebo sú časy také, že aj pri cestovaní treba dávať pozor. Takže nech to všetko dobre dopadne, to vám prajem.